je oddaný svojmu povolaniu. Vyšetrujem požiare. Nie preto, že milujem oheň, ale preto, že mu rozumiem. Presne ako jeho otec. Tvoj otec mi chýba. No s týmto vyšetrovaním... Zomreli deti. Ktokoľvek to bol, narodil sa priamo v pekle. Bude mať veľký problém. Som hlavný vyšetrovateľ a prípad neuzavriem. Už ním viac nie si, Sean. Doriti! Nemáme dôkazy. Priznanie ani len hlúpe meno. Oheň 2. V sobotu o 20:25 na Pluske.